V aplikácii Minúta po minúte denníka N s dnešnou aktualizáciou pribudla možnosť počúvať správy čítané neurálnym hlasom. Sledujete videopodcast v športovej redakcii, v ktorom redaktori denníka N pravidelne komentujú dianie uplynulého týždňa. Dnes sa pozhovárame o Spartaku Trnava a o Slovane Bratislava. Oba futbalové týmy totiž postúpili do skupinovej fázy Európskej konferenčnej ligy. A kým v prípade Trnavy hovoríme o úspechu, v prípade Slovana skôr o sklamaní či stagnácii. Ja sa volám Pavel Bielik a mojimi hostiami sú športoví reportéri Ondrej Lavko. Ahoj, vítaj. Ahoj, ďakujem. A takisto je s nami Štefan Bugan, ahoj. Ahoj, ďakujem. Poďme teda najskôr, chalani, k Slovanu, ktorý na ihrisku cyperského Arisu Limassol prehral vysoko 2-6 a preto sa nekvalifikoval do Európskej ligy, iba do tej nižšej, kvalitatívne nižšej konferenčnej ligy. Ondro, ty píšeš o futbale cca 15 rokov. Pamätáš si podobne zlý výsledok? Až takýto zlý výsledok si teda nepamätám. Ani si ho nepamätá asi nikto, lebo toto bol naozaj debakel. Prehrať o 4 góly na Cypre, aj vzhľadom k rešpektu, k superovi, to je proste veľa. Slovenský majster by mal zvládnuť tento zápas lepšie. Ale zase bolo už pár výsledkov v nedávnej minulosti, keď Slovan to nezvládol. Bavíme sa teda o pohárovej Európe. No a bolo to konkrétne vypadnutie s Lotyšskou Jelgavou. To bol prvý zápas 0-0, bezgólová remiza a v odvete Slovan dostal 0-3. Vtedy ho trénoval Cyperčan Papa Vasiliu, možno si na to ešte spomeniete. Čiže s lotyšským klubom prehrať 0-3 tiež nebolo asi bohviečo. No a pred tromi rokmi to bola tá covidová sezóna, to zase vo Fínsku slovanisti vybuchli s Kuopiom, tam prehrali na penalty. Vtedy mali jasne lepší tým, jasne lepšie mužstvo ako ich fínsky super, ale aj tak to nezvládli, prehrali tam na penalty. Napriek tomu si myslím, že teda tento, ja hovorím, že až výprask v Limassole bol asi najhorší v podaní Slovana za posledné roky, možno aj v dlhodobej histórii, povedzme, za posledných 50 rokov. Dobre, a povedzme si teda, čo sa stalo? Ako mohlo takto vysoko prehrať, keďže predpokladáme, že bol Slovan favorit toho dvojzápasu. Tak čo sa stalo na Cypre? No, paradoxne, podľa kurzov bol spočiatku favorit Aris Limassol. Po tom prvom zápase, ktorý Slovan vyhral 2-1 a mohol a mal vyhrať viac, to už bolo inak. Samozrejme, pred odvetou bol už favorit Slovan, lebo mal to jednogolové víťazstvo k dobru z domáceho zápasu. Ale čo sa stalo? Ťažko na to odpovedať nejako jednoznačne. Veľa vecí za tým, také dielčie veci, ktoré prispeli k tomu, že Slovan prehral o 4 góly. Ja by som začal tým, že tréner Weiss nemal k dispozícii kompletný káder. Chýbal Vlado Weiss, to bola najcítelnejšia strata, teda jeho syn, ten playmaker, Spielmacher. Vieme, že Slovan bez neho, bez mladého Weissa je polovičný možno. Uh-huh. Je to hráč, ktorý vie obísť proti hráča, vie vyburcovať spoluhráčov, dáva emóciu. Čiže Weiss nebol k dispozícii mladý pre zranenie. Čavrič nebol úplne zdravý, čo je, dá sa povedať, ofenzívny líder Slovana. Najlepší útočník Slovana. Tak, najlepší strelec minulej sezóny. Ten mal nejaké, tuším, iba 2 tréningy alebo 2 dni trénoval s mužstvom pre svalové problémy. Nejak 2-3 týždne nebol k dispozícii. Preto aj nehral od začiatku v Limassole, nastúpil až z lavičky. No a chýbal Savidis. A to bola teda dobrá kúpa v lete. Záložník, ktorý prišiel z Trnavy, keď hrali spolu Kúcka, v strede pola Kúcka, Kankava, Savidis, tak to bol iný Slovan, ako keď hrali iba dvaja z týchto troch. Čiže prvá vec, zranenia, nekompletný káder. No a druhá vec je, že podľa mňa až príliš profesorsky pristúpili hráči Slovana k tomuto zápasu. Mm-hmm. Možno aj na základe toho, že v tom prvom zápase, povedzme si pravdu, Aris neukázal veľa. To tam Slovan, ako som už povedal, mal vyhrať podľa mňa o 2 až 3 góly. Do odvety by sa mu išlo úplne v inej, by išiel v úplne inej pozícii a úplne s ľahšími nohami, s ľahšou hlavou. A možno aj na základe toho, že si slovanisti mysleli, že tak čo tento Aris, dáme ich aj ja neviem, na pol plynu. Myslíš, že Slovan išiel nejako na remízu? Lebo ja som sledoval ten zápas a po 20-25 minútach si videl, že iba ten super Slovan ako keby chcel hrať futbal, že ten Slovan naozaj, ako ty si povedal, že ako keby hral na pol plynu. Čím to podľa teba bolo? Ja si to naozaj neviem vysvetliť. Tam bolo
viackrát, keď bol aj záber na lavičku, tak bolo vidno, ako tréner Weiss diriguje tých svojich hráčov na ihrisku. Konkrétne si pamätám, ako Toličovi kričal, že Marko, stlač to, hrajte bližšie k sebe. Oni mali obrovské diery medzi jednotlivými formáciami. Organizácia hry, hovorí sa tomu organizácia hry. Tá im totálne nefungovala. A ja neviem prečo, fakt, naozaj neviem prečo. Prečo to tak bolo, lebo dovtedy hral Slovan, keď sa bavíme o zápasoch poharovej Európe, Slovan hrával dobre. Hrával kompaktne, organizovane, mal dobrú prechodovú fázu, mal dobrý návrat do obrany a toto všetko chýbalo. Tých prvých 15-20 minút boli hráči Slovana všade neskoro. A pritom nebola taká horúčava, ako napríklad predtým v Mostare alebo v Izraeli, keď hrali s Maccabi Haifa. Čiže toto za tým byť nemohlo. Slovan mal odložený zápas v lige, čiže ani nejaká únava podľa mňa nemohla hrať rolu. Podľa mňa si to slovanisti prehrali v hlavách, lebo futbal, nie, oni nezabudli hrať futbal za 2 dní, ani nezabudli tú taktiku, ktorú majú dodržiavať. Druhá vec je potom, do akej miery za to môže super. Možno slovanisti podvedome čakali, že títo Limassolčania nás nemôžu ničím prekvapiť, ale prekvapili. Tam bolo za prvých 5-10 minút, ja neviem, koľko šancí tam mal Aris, 5-6. To bolo až netradičné, ako na nich vybehli na slovanistov. Inak to, čo, vlastne, čo hovoríš o tej kompaktnosti, tak vlastne to vlastne sedí možno s výnimkou toho prvého polčasu v tom Luxembursku proti Swiftu, keď my vlastne tiež všetci pozerali, že ako ich vlastne tí Luxemburčania točia. Tam ten krajný obranca vlastne bol stále voľný, ako keby to bol pomaly Spinacola na Eure a pritom to bol hráč luxemburského tímu. Tak tu sa možno trošku natíska, že či ten Slovan naozaj nemá problém s tým, že podcení supera, keď si myslí, že to pôjde ľahko, lebo vlastne na tom proti Arisu doma herne dominoval a to bol veľmi priaznivý výsledok 2-1 pre Cyperčanov, tak si možno mysleli, že v odvete, že to je vlastne slabší tím. A to mi tak napadá, že možno aj v tom Luxembursku prvý polčas hrali fakt, že otrasne a potom vlastne možno aj po vstupe trénera Weissa cez polčas, tak druhý polčas už bol veľmi dobrý. Takže možno to tam je nejako podvedome v hlavách, že keď sa cítime, že sme lepší, tak ten výkon ide dole. Bo inak to tiež neviem vysvetliť, že prečo s tou kvalitou prehajú 2-6, že keby tam prehajú 2-0 napríklad a vypadnú s tým Arisom, tak by sa to až tak neriešilo, ale to ten prístup k tomu zápasu vyzeral by taký úplne laxný a až taký, že bez záujmu. Mm-hmm. Chcel si ešte niečo dodať? Chcel som ešte povedať, že ďalšia vec je vývoj toho samotného zápasu, pretože nešťastný tretí gól, ktorý dostal Slovan po rohovom kope v nadstavenom čase prvého polčasu, v prvom rade ten roh sa podľa mňa nemusel kopať, tá situácia sa dala vyriešiť inak. Keď ste stoper so skúsenosťami niekoľkoročnými, myslím, že to bol Bajerič, mal odkopnúť loptu inak, nie, alebo Vímer, jeden zo stoperov, teraz si nesom istý. To nie je podstatné. Stoper proste musí túto situáciu v 48. minúte vyriešiť inak, nie aby z toho bol rohový kop, z ktorého hrozí nebezpečenstvo. Samotný gól na 3-1, keď jeden Cyperčan, neviem, či bol Cyperčan, ale hráč z cyperského klubu, predskočil 4 hráčov Slovana, hlavičkoval osamotený. No a potom hneď prvá akcia druhého polčasu. Slovan išiel do akcie z pravého krídla, dostal tam Šarany, dostal loptu na peťku. Veľká šanca, obrovská. Áno, dostali ju trochu za seba. Ťažko sa mu zakončovalo. Ale keby z toho padol gól, tak je 3-2. Ja viem, že na keby sa nehrá, ale to momentum už by bolo znovu na strane Slovana. Tak, jak bolo na strane Slovana, keď strel znížil na 1-2, tak to bolo vidno, že Slovan hral v tej časti zápasu svoju najlepšiu pasáž. Určite. Chytil sa Kucka to geniálnou prihrávkou našeho strelca, zakončenie tak, jak to má hrotový útočník robiť, gól na 1-2, Slovan bol zase v hre o postup, minimálne o predloženie teda. Dobre, teraz sa natíska otázka, že či Slovan má na to, aby hral tú kvalitatívne vyššiu Európsku ligu, lebo už je 3 roky po sebe v tej konferenčnej lige, tej kvalitatívne nižšej. Má teda na to, aby hral Európsku ligu? No, ja si myslím, že má. Minimálne teda v tejto sezóne na to mal. A možno, že aj v tej minulej, lebo tam bol ešte Čakvetadze, ktorý je fantastický futbalista, dokazuje to aj po prestupe, alebo teda nie po prestupe. Slovan nebol na hosťovaní, ale keď odišiel do Anglicka, ako kmeňový hráč belgického Gentu, to bolo výrazné oslabenie. Čiže už aj v lani teoreticky Slovan mal na to kvalitu a v tejto sezóne takisto. To mužstvo sa zohráva. Bolo vhodne doplnené vynikajúceho brankára. To si povedzme, že ten Borian, to je skvelá posila naozaj. Nebyť jeho, Slovan by možno nebol ani tam, kde sa dostal. Vlastne mohol vypadnúť, ja neviem, tam vypadol z Maccabi, ale už mohol teoreticky stroskotať na Mostare. Kde teda Borian veľa šancí pochytal.
A napriek tomu teda si myslím, že Slovan na to má a hlavne pri tomto žrebe. Lebo povedzme si otvorene, Haifa bol možno iný level, hoci nie úplne futbalovo zvučné meno, super z Izraela, ale tak to sme videli, to videl každý, že hráči toho Maccabi boli, ako sa hovorí, silní na lopte. Ťažko sa im lopta odoberala. Boli lepší od Slovana, to si priznajme. Napriek tomu to bol hrateľný super, nehovoriac o tom Arise, o tom Limassole. Cez neho Slovan mal prejsť. To za tým si stojím, mal prejsť a má na to kvalitu, aby prešiel. Ja vlastne aj súhlasím v tomto, že vlastne, keď si pozrieme tie týmy skupiny Európskej ligy, tak tam sa môžeme baviť, či na to Slovan má alebo nemá. Ale keď si vezmeme, že či na to má Aris Limassol, tak presne cez tento žreb tam sa tam Slovan mal dostať. A potom je tam aj tá otázka na Maccabi, že áno, Maccabi je lepšie, ale ak Slovan hovorí o nejakom sne, ktorým je Liga majstrov, tak mať takýto žreb, že hráte z Maccabi, toto nie je nejaký likvidačný žreb. Môžeme sa potom ale baviť, či Slovan je dosť dobrý, aby mohol porážať takéto týmy a či robiť dosť preto, aby bol dosť dobrý, pretože aj ten Weiss chcel nejaké posily, chcel posily aj za peniaze, ako napríklad Polievku z Banskej Bystrice a Slovan väčšinou berie hráčov iba zadarmo, nejakých z voľného trhu, alebo aj takých, ktorí sú ako strelec, ktorí vidíme, že sú výborní futbalisti, ale nie sú hneď pripravení úplne v top forme. Že vlastne... Respektíve, že prídu s nejakými problémami. Presne tak. A že to trvá potom niekoľko mesiacov, kým sa dostanú do tej ideálnej formy a vtedy už je Slovan mimo ten hlavný pohár, v ktorom chce byť vlastne úspešný. Čiže ja si myslím, že Slovan, ak chce hrať skupinu Ligy majstrov, by mal poraziť tým ako Maccabi. Tento rok na nich nemal, lebo nemal dosť dobrý tým, ale že ten tým sa vlastne musí byť silnejší, musí sa nejako posilniť, ak chcú tú Ligu majstrov. Ak ju nechcú, tak budú hrať pravidelne buď túto konferenčnú ligu, prípadne keď budú mať šťastie na žreb ako tento rok a zároveň zvládnu tú pozíciu favorita, tak môžu hrať aj Európsku ligu, ale to nie je až taký úspech. Tak, budeme na to nadväzovať. Ondro, otázka na teba, čo musí Slovan podľa teba zmeniť, aby mohol hrať naozaj tú Európsku ligu, lebo pamätáme si také slavné slova trénera Weissa staršieho, že keď by tu raz hral ten Real Madrid, tak čo musí Slovan urobiť, aby tu prišiel Real Madrid, alebo teda tým, ktorý je veľký, teda veľkoklub? Ono zase neexistuje podľa mňa jednoznačná odpoveď na to. Samozrejme, jednoznačná odpoveď by bola posilniť sa o hráčov, ktorí sú hodnotovo na úrovni niekoľkých miliónov, povedzme, ako to hovoril aj tréner Weiss pred zápasom s Arisom Limassol, kde vstúpil nejaký ruský či bieloruský investor milionár, ktorý do klubu nalial peniaze, môžu si dovoliť kúpiť hráča, ktorý stojí 3-4 milióny. To si Slovan momentálne dovoliť nemôže. Teoreticky by mohol, ale už tým, aké majú hráči vysoké platy, aká je réžia na udržiavanie futbalového štadióna, na tehelného pola a iné ostatné výdavky, hovorí sa, že Slovan má rozpočet, je to neoverené, ale de facto je to zrejme pravda, okolo 20 miliónov eur. Čo teda nie sú malé peniaze. A keď si zoberieme, odkiaľ sú tie peniaze, od Kmotríkovcov, ich tiež asi nebaví ešte tých 20 navyšovať na nejakých 30, povedzme, aby si teda mohli kúpiť hráčov, kvalitných hráčov za dobré peniaze. Z druhej strany, ja si naozaj myslím, že tento káder je dobrý. Však si zoberme Kašia, Kankava, Kucka, Weiss, teraz Borian. To sú naozaj pomaly európsky futbalisti. Nehovorím, že by si zahrali za Liverpool alebo za ja neviem, Juventus. Ale naozaj chlapi, čo niečo preskákali, majú niečo odohraté, sú to reprezentanti, pomaly stonásobní reprezentanti, Gruzinci určite. Kucka tiež má tých štartov za reprezentáciu niekoľko desiatok, ak sa nemýlim, blíži sa k stovke. Takže to je dobrá os. No a potom poskladať tých mladých okolo, ako vyskočil Marčeli. No a aby teda sa to podarilo, potrebujete niekoľko vecí, aby to do seba zapadlo. To znamená priaznivý žreb, dobrú aktuálnu formu. No a vždy niečo z tohto Slovanu chýba. Zdravotný stav hráčov, aby to neboli len tí desiati, ktorí pravidelne hrávajú, aby mohli aj z lavičky naskočiť ďalší traja, štyria, ktorí to dokážu zmeniť. No a možno práve toto je tá odpoveď. Šírka kádra. Kvalita a šírka kádra. To už niekoľkokrát aj Weiss, tréner Weiss opakoval, že my sa musíme posilniť rozumne a nemôžu ťahať vždy tí istí 10-11 hráči. Tu presne cítiť, keď vypadne Weiss alebo vypadne Kankava, ktorý tiež pre karty často stojí, lebo tých kariet zbiera veľa, často fauluje, hrá na takej pozícii. Nie, že by hral nejako drsne, špinavo alebo zákerne, ale to patrí k tej jeho pozícii. Taká tá súbojovosť, navyše on je taký typ futbalistu. Čiže dá sa počítať, že on nebude k dispozícii
teraz bude 6 skupinových zápasov, no ja si trúfnem odhadnúť, že on neodohrá všetky, hoci by mal, ale za to, že dostane karty. No a vtedy treba mať tú šírku kádra, adekvátnu šírku kádra, aby ste vedeli nahradiť tých hráčov, ktorí vypadnú. Čiže možno toto je taká čiastočná odpoveď. Šírka kádra, kvalita kádra, ktorá by prispela k tomu, aby Slovan hral pravidelne Európsku ligu, lebo tá konferenčná liga sa mu už zrejme máli. No a vy si, že tí hráči sú starí, čiže reálne tie problémy vyvstanú, že ty ich musíš niekým nahradiť a potom opäť kúpiť dobrého hráča, keď si nie si ochotný dať aj nejaké peniaze, lebo väčšinou berú naozaj takých tých voľných hráčov. Napríklad Trnave sa geniálne vydaril ten Kelvin Ofori, ale často sú títo hráči taký pokus omyl, že agenti ti ponúknú nejakého hráča, ty si ho odskautuješ a napríklad Vaj s tým, že výborne poznal Gruzíncov, tak doniesol výborných Gruzíncov. To bola možno výhoda, že to nebolo ponúknuté nejakým agentom, ale že tréner Vaj ich mal vlastne, mal dobrú skúsenosť s nimi, vedel možno aj o tých nejakých vôľových vlastnostiach, ako sa hovorí, že sú všetci pracovití, takže to bolo vlastne všetko vydarené posily. Ale keď je to len tak, že tu sú nejakí traja hráči, tento vie toto, ale reálne zistíš, že to nestačí, že je to naozaj že priemerný legionár. Tak niekedy vlastne musíš zaplatiť a možno aj lepšie skautovať, neviem, no, ale často je to naozaj, keď berieš hráča zadarmo, taký, že pokus omyl. Ja to skúsim, páni, ešte otočiť, lebo futbal je aj o peniazoch, takže keď sa pozrieme na Európsku ligu a na tú konferenčnú nižšiu ligu, tak až také veľké finančné odmeny tam nie sú. Preto sa pýtam, mal by, respektíve musí Slovan naozaj hrať tú Európsku ligu? Potrebuje to? Respektíve, ak áno, tak prečo to potrebuje? Toto tiež je zaujímavá myšlienka. Tiež to samotný tréner Weiss vytiahol. Samozrejme na základe nejakých článkov, ktoré si prečítal na internete alebo v novinách, že teoreticky Slovan vie zarobiť viac peňazí v Európskej konferenčnej lige ako v Európskej lige. To súvisí s tou kvalitou súperu. Pretože dá sa predpokladať, že bavme sa konkrétne o tých súperoch, ktorých teraz Slovan dostal, Olympia Ljubljana, francúzske Lille a Klaksvík. To sú súperi, s ktorými sa dá uhrať, ja neviem, 7, 8, 9, 12 bodov úplne s prehľadom. A za každé to víťazstvo, za každý bod navyše, dostáva Slovan viac peňazí. Kdežto keby dostal, ja neviem, Slaviu, Praha, FC Liverpool, AS Rím, tuším, tam bol v tej Európskej lige, je predpoklad, že tých bodov uhrá trochu menej. A tým pádom sa to ako keby kompenzuje, že síce dostaneš menej peňazí za víťazstvo v konferenčnej lige ako v Európskej lige, ale zase máš šancu získať viac bodov a tým pádom viac peňazí. A asi podľa mňa by sa slovanisti na toto mali zamerať, že OK, berie sa to ako, chcel som povedať neúspech, ale nie je to úplný neúspech to, že budú hrať konferenčnú ligu, ale chceli viac. Určite chceli viac. Chceli ísť do tej Európskej ligy, no a teda chcem povedať, že mali by sa zamerať na to, aby toto už hodili za hlavu, samozrejme vyvodili nejaké dôsledky, dobre si to zanalyzovali, našli príčiny, prečo sa to stalo, ale potom už sa teda sústredili na tú konferenčnú ligu a snažili sa čo najlepšie hrať tam, čo najviac bodov získať, čo najviac peňazí do klubu teda tým pádom naliať a zase prilákať tých fanúšikov na štadión, lebo myslím si, že v nedeľu hrali s Podbrezovo a bolo tam iba v Bratislave, tuto na Tehelnom poli, bolo iba niečo cez 3000 divákov na tomto zápase. Keby boli postúpili cez Aris a vyhrali povedzme 4-0 na Cypre, tak ja som si 100% istý, že na tomto zápase s Podbrezovo, ktorá hrá ináč tiež veľmi pekný futbal, aj sa drží v tabulke vysoko, aj to bol papierovo očakávaný šláger slovenskej ligy, tak by tých divákov bolo násobne viac. Trúfam si povedať, že 7-8 tisíc by v pohode prišlo. Toto je inak vlastne kľúčová vec, čo hovorí Ondro, že najlepšia vec na celom tomto vystúpení, či už Slovana alebo Trnavy vlastne v európskych pohároch, je, že sa tu podarilo vlastne nalákať ľudí na tie zápasy. Že tí súperi možno ani nemusia byť až taká fantastická extra trieda, ale máš pekný štadión, je to Liga majstrov, takže ten pocit celkový, príde plný štadión, tak tá atmosféra je vynikajúca, že je to proste výborný európsky zážitok, napriek tomu, že hráš len so Zrinským Mostar napríklad. Tak odídeš z toho, že si videl fantastický futbol, reálne si videl plný štadión. Slovan proti bosniackému majstrovi, čo nie je až také skvelé. No a tým ľuďom sa tá konferenčná liga, ona im môže veľmi rýchlo zovšednieť. Teraz mali šťastie, že im vyžrebovali Lille, čo je špičkový tým a tam nepochybujem, že bude vypredané, ale či už bude vypredané na Klaksvík, napriek tomu, že majú dobrý príbeh a aj so Slovanom svoju históriu,
To už si nie som istý, ešte to môže trvať, ale keď sa tá emócia prevráti takým tým zlým smerom, čo vlastne už aj vidíme na nejakých tých konfliktoch teraz s fanúšikov, aj s trénerom a na nejaké nespokojnosti, tak Slovan môže prísť o tú dobrú emóciu, ktorú získal aj niektorými dobrými výkonmi, aj tým, že vlastne Marčeli vyskočil, čo je vždy taký dobrý ťahák, keď máte vlastne odchovanca nejakého úspešného, prišiel strelec, takže bolo to na takej dobrej vlne a teraz vlastne tá prehra tým, že bola, keby to bolo že 0-2 po dobrom výkone, tak tá emócia zostane dobrá, ale teraz to tak padlo veľmi nízko a Slovan musí veľmi zabojovať o toho fanúšika, aby si ho udržal. Tak, dobre si mi nadhodil, lebo jedna z mojich ďalších otázok bola práve to, či toto sklamanie, že Slovan je znova iba v úvodzovkách v tej konferenčnej lige, či nezovšedne tým fanúšikom, ktorí v minulej sezóne zaplňali ten štadión v skupinovej fáze, potom keď bola to play-off, tá vyraďovačka na jar. Nepokazí to teraz tak trošku vzťah s tými fanúšikmi, že si povedia zase to iba nejaký v úvodzovkách, že dobre, Lille je atraktívny, super, ale tí ďalší nie sú zase takí atraktívni. Myslím si, že sa to môže stať. Úplne v pohode sa to môže stať. Tu bola eufória, na Slovan chodilo naozaj na luxemburského majstra Swift Esperance prišlo takmer 15 000 ľudí, ak si dobre pamätám, to kedysi tu nebolo. A ten Slovan lákal rodiny s deťmi. Mám osobne niekoľko kamarátov, ktorí chodia s deckami 5, 6, 7 ročnými na futbal, na Mostar. Zháňali sa lístky, na Mostar bolo vypredané, tuším, alebo na Haifu. Čo naozaj nie sú papierovo súperi, ako už som povedal Liverpool, tak budem pokračovať, ako Liverpool, kde by bolo 100% vypredané. No a teda môže sa stať, že na Klaksvík príde 6 000 ľudí. Že tí fanúšikov, už ich to tak nebude lákať. Presne to je skvelý termín, ktorý si použil, že zovšedne. Že ich to prestane baviť. Už to není také ako pred rokom, pred dvoma. Prepáč, a práve preto je dôležitá tá Európska liga. Keby to bola Európska liga, tá eufória by pokračovala, zase by bola garancia plných štadiónov. Ja nehovorím, že nebudú teraz, on sa môže pokojne stať, že aj na Klaksvík príde aj veľká návšteva. Ale už je tam to riziko, že je tam nejaký hazard s tým fanúšikom, že vlastne nevidí ten progres a že tá vlna vlastne teraz akože padla. Áno, lebo aj ten fanúšik, teraz ja trošku tak zašpekulujem, ak mi dovolíte, si môže možno povedať, že veď videli sme minulý rok, že ten Slovan má na to, aby postupil zo skupiny konferenčnej ligy, že to nie je až také kvalitatívne, že nedosiahnuteľný cieľ, tak povedzme, že nešiel do tej Európskej ligy, tak ja ako fanúšik Slovana očakávam, že znova postupí, veď tá skupina to nie je skupina smrti, čiže si môžem povedať, asi si počkám na tú vyraďovačku. Či preháňam, čo na to hovoríš, Ondro? Nie, určite s tým súhlasím. Reálne je tam z tých akože v úvodzovkách atraktívnych súperov naozaj iba Lille, lebo je to klub z francúzskej ligy, popredný francúzsky klub, ktorý, keď sa nebude byť o titul, bude sa byť zase o nejakú prvú štvorku o to, aby hral Ligu majstrov, na ktorú podľa mňa aj má papierovo reálne. No a presne tak, fanúšikov to môže prestať baviť. Už tých súperov typu zase pri všetkej úcte a rešpekte. Aris, Limassol, Maccabi, Haifa. Je to OK, ale radil by som ich na takú úroveň, ako má Slovan, možno ešte nižšiu. Ďalšia vec je, že tam sa rysovalo derby s Ferencvárosom, so Slaviou, so Spartou. To by boli zápasy, ktoré by na 100% by zaplnili štadión úplne do posledného miesta. Boli by atraktívne aj z pohľadu tej nejakých geografických rivalita, je to veľká rivalita. Takáto, presne, z tejto rivality. No a to nemusíme byť úplní vešci, nemusím byť Cibila, aby som si trúfol povedať, že Klaksvík nebude taký atraktívny, super, ako by bola Slavia Praha. Uh-huh. Čiže naozaj sa to môže stať, že budú čakať, možno, že ani nebudú čakať tí fanúšikovia na tú vyraďovačku, lebo automaticky už teraz sa čaká u fanúšikov, že z tej skupiny Slovan postupí, z tejto skupiny konferenčnej ligy postupí a bude hrať znovu na jar, tak ako to bolo tento rok, teda v tej minulej sezóne a tento rok vo februári, keď hral vyraďovačku konferenčnej ligy. Fanúšik vlastne veľmi ťažko nesie, keď tým vypadne či už so slabším súperom alebo s takým minimálne hrateľným. A tým, že ľudia videli ten prvý zápas s tým Arisom, v ktorom bol Slovan jasne lepší, tak o to ťažko niesli vlastne to vypadnutie. A teraz tá nálada je taká, že samozrejme, že musia postúpiť. Že Lille tú skupinu asi jasne vyhrá, že oni musia byť druhí. A keď sa im to náhodou nepodarí a opäť zlyhajú so slabším, tak to bude taký pocit vlastne zlyhania, že čo ten Slovan vlastne robí s tými peniazmi, keď nedokáže poraziť výkonnostne horšie týmy. A tak. To sa akože v športe stáva, že niekedy vyhrá horší a sme veľmi radi, keď ten náš horší tým porazí favorita, ale keď sa to stane naopak, tak na to je fanúšik veľmi, veľmi citlivý. No pravda je, že po prehre na Cypre sa ozvali aj Ultras.
Tí dokonca povedali, že Slovan v Európe pravidelne zlyháva a okrem Bazilea v kríze nevyradil v Európe v posledných rokoch žiadne kvalitnejšie mužstvo. Ondro, je to pravda? Vnímaš to rovnako? No, ešte prepáč, oni vlastne myslím, že povedal, že neporazil, lebo vlastne že Bazilea nevyradil, ale predbehli ho v skupine, vlastne tak, akože v tom dvojzápase skupinovom, tak to bolo myslené. Hej, ja si myslím, že to nie je pravda, pretože si spomeňme, ako vyhrali nad PAOKom a postúpili cez PAOK do konferenčnej ligy. Alebo to bolo, nie, to bolo ešte do Európskej ligy. To bolo, keď postúpili do Európskej ligy. Vyhrali nad PAOKom, ktorý podľa mňa je kvalitatívne minimálne na tej istej úrovni ako Bazilej. Hneď po tom skupine vyhrali doma s Bešiktašom. Vtedy mali ešte Šporára slovanisti. Čiže podľa mňa Bešiktaš, PAOK sú súperi, ktorí sú porovnateľne kvalitatívni. Kvalitatívne porovnateľní s týmto Bazilejom, ak nie lepší. No a mám pocit, že to bola taká frustrácia tých ultras, ich admina, alebo už kto to písal, neviem presne. Čítal som to aj ja, celé to ich stanovisko, ten ich status. Vo veľa veciach by som sa s nimi stotožnil, ale toto bolo také naozaj, že pod vplyvom emócií zabudli možno na tieto zápasy, na ktorých určite aj oni boli. A musia si ich pamätať, to nebolo tak dávno, to je 3-4 roky, čo hrali s tým PAOKom. Možno si urobili taký strih, že od Európskej ligy. Áno. Ale najmä, ak to brali takto, tak áno. Ale najmä presne, že nemám rada ani ja takéto nárazové hodnotenie, či už po jednej výhre, že všetko je skvelé, alebo po jednej prehre, že všetko je zlé. Že ak donedávna tam bola tá eufória a plný štadión, lebo keby v tom Slovane veci nefungovali, že vôbec, tak asi by neprišiel plný štadión na Mostar alebo 15 tisíc na ten Svit. Takže áno, bolo to podľa mňa akože prehnaná reakcia, že až takto kritizovať to nie je fajn, ale zároveň vlastne som aj ja písal v komentári, že ani hovoriť o nejakom historickom úspechu, že máme dva týmy v konferenčnej lige, ak Slovan vlastne do nej spadol, to je vlastne skôr neúspech, tak tiež treba vlastne nejak krotiť nejaké superlatívy a marketingovo to znie dobre, že máme dva týmy v konferenčnej lige, ale tá konferenčná liga ešte pred 3 rokmi nebola, čiže vlastne len vďaka tomu tam máme tie dva týmy. Hej, no, ja sa vrátim k tým ultras, lebo áno, na jednej strane môžeme sa zhodnúť na tom, či to je alebo nie, je teda prehnané tvrdenie z ich pohľadu. Na druhej strane faktom je, že to nevešte nič dobré, že ultras nie sú spokojní, respektíve nejaké to fanúšikovské jadro nie je spokojné. A oni to dali najavo, ak sa nemýlim, aj teraz v tom zápase ligovom proti Podbrezovej. Štefan, ty si o tom dokonca dnes ráno napísal text, tak skús nám prosím povedať, čo sa stalo. Jasné, ja možno začnem tým, že mne sa páčilo vyjadrenie trénera Weissa, že robia ten futbol aj pre rodiny s deťmi. A to mi tak veľmi často chýbalo v tej minulosti, že vždy sa tým ultras tak nejako nadbiehalo, alebo ako to povedať, a nebol tam ten záujem od toho väčšinového fanúšika. A možno teraz tým, že sa im podarilo aj vypredať štadión a tí ultras boli vo výraznej menšine, tak myslia vec aj na to, že to má byť akože nejaké slušné prostredie a to som akože že kvitoval, lebo aj často sa akože si hovorím, že prečo dávať nejakým ultras nejaký priestor. Jasné, že klub si praje, aby títo ľudia boli spokojní, ale nemal by im akože nadbiehať, mal by byť schopný odsúdiť, keď robia nejaké zlé veci v hľadisku, čo sme už viackrát kritizovali, že Slovan nedokázal v minulosti. Takže toto bolo fajn, no ale čo sa stalo teda? Oni si vyťahli transparent, že niečo je zhnité v štáte Belasom a potom tam bolo, že žiadna vízia, žiadna koncepcia, že kto je za to zodpovedný s otáznikom. No a ono to ešte pokračovalo aj tým, že vlastne oni vykrikovali niečo na trénera Weissa a on sa neudržal, vlastne známy tým, že je veľmi emotívny, on začal vykrikovať naspäť fanúšikom niečo, tak to sa vlastne zomlelo v tom zápase s Podbrezovou. A to ešte vlastne mal Slovan šťastie, že otočil ten zápas v nadstavenom čase z 1-2 na 3-2, lebo keby ho aj prehral, tak kto vie, čo by sa dialo vlastne ďalej v hľadisku. A opäť si povieme, že sú to len ultras, že teoreticky ich klub môže ignorovať, že už vlastne. Alebo keď nie ignorovať, tak akože oni tam robia tú atmosféru, ale že tých platiacich divákov je už viac tých rodiny s deťmi možno. Áno, áno. Ale že tí ultras už mali v minulosti vplyv na vlastne aj na budúcnosť trénera. Prepač, no. Ja ti do toho skočím, mali tak trošku vplyv aj na budúcnosť brankára Chovana. Ja si pamätám, ako sme tu s Michalom Červeným, s editorom sedeli, potom ako dostal ten nešťastný gól, myslím, že to bolo proti Bazileju, už si teda áno, nepamätám, áno, ktorému vlastne vypadli z tej konferenčnej ligy v tej vyraďovacej časti. A my sme sa tu potom rozprávali, ja som presne takto otvoril Míšovi tú debatu Ultras, ktorí hovorili, že už nie sú schopní alebo nechcú už akceptovať Chovana v základnej zostave a že teda musí prísť k riešeniu. A naozaj v ďalšom zápase už Chovan chýbal a už si proste do konca sezóny v tých
najťažších zápasoch nezachytal. Čiže vidíme, že dnes tam chytá Borian, že Chovanec už niekde úplne inde. Čiže nevieme, čo všetko bolo za tým teda v pozadí, ale minimálne do istej miery museli reagovať aj na to, čo Ultras asi otvorili. Nejakú tú debatu, nejakú kritiku. Čiže nech sa páči, môžeš pokračovať, len som do toho chcel dať takúto vsúku. No vlastne, že keď Vladimír Vajs skončil v Slovane pred 11 rokmi, vlastne vtedy si asi spomenú poslucháči, vlastne vyradil AS Rím a hral skupinu s Parížom, Saint-Germain, Salzburgom a Bilbaom. Lenže potom sa mu nedarilo, čo bolo vlastne možno spôsobené podobne ako aj v minulej sezóne, že keď hrá na tých dvoch frontoch, ako sa hovorí, takže v lige potom začal zaostávať a prehral so Žilinou súboj o titul. A oni potom následne vypadli v Európe, ktorí nehrali v Ligu majstrov, keďže vlastne boli druhí v lige, tak hrali Európsku ligu a prehrali s Videotonom Fehervar, čo tiež bol maďarský tým kvalitou vlastne nižšie, aj rozpočtom, tak sa očakávalo, že vyhrá. Slovan vypadol a 3 dni na to bol zápas so Žilinou, v ktorom na Vajsa pokrikovali. A ako nám vlastne v rozhovore neskôr povedal majiteľ Slovana Ivan Kmotrik starší, tak tam boli aj nejaké antisemitské urážky na trénera Vajsa. Takže on im podobne ako teraz tiež nejako vybuchol, začal s tými fanúšikmi komunikovať, tie ešte vlastne pritvrdili a on sa nahneval a na tlačovke povedal, že končí, že toto nemá, že toto nepotrebuje. On na tej tlačovke síce hovoril, že ho mrzia výsledky, ale Kmotrik hovoril, že skutočný dôvod boli tie urážky tých fanúšikov vlastne. Takže môže to mať takýto vlastne vplyv, keď Ultras sa nejako akože pustia do toho tímu. Len opäť, ak tí ľudia urážajú až na takomto nejakom dne, že antisemitky tých ľudí, tak vlastne do akej miery ich akože brať vážne a dávať im nejaký priestor je tiež otázka. Áno, no a poďme k tomu, čo povedal teda po zápase tréner Vajs, respektíve ako reagoval na túto situáciu. Áno, tam bol možno vidieť ten posun, že síce počas toho zápasu vybuchol emotívne, ale že vlastne už na tej tlačovke bol taký pokojnejší a snažil sa k tomu pristúpiť s nadhľadom. Aj sa tak vlastne ohradil, že ho proste nebudú urážať nejakí 16-roční chlapci, že povedal, že pred 16-ročnými chlapcami kľačať nebudem, že je rád, keď pozbudujú slušne, ale že malo by to mať nejakú mieru. A hovorím, mne sa páčilo tá druhá veta, že robíme to aj pre rodiny s deťmi. Takže vlastne sa snažil tak nejako ohradiť, že nejakú možno že inú kultúru nastaviť, čo sa mi inak páčilo, keď už sme pri tom aj v tej rivalite, že Slovan Trnava, tak vlastne Vajs povedal, že bude fandiť Trnave. A Gašparík povedal, že bude fandiť Slovanu. A to pekne vidíme, že vlastne tie tábory sú také polarizované, často boli tam nejaké bitky, konflikty. A že keď tí tréneri to vlastne tak krotia, že smerujú k nejakému rešpektu k tomu súperovi, tak to vlastne veľmi pomáha, aby sa tej atmosfére. Presne áno. Tak, aby sa to nepolarizovalo. Takže v tomto aj teraz sa mi páčil teda ten jeho výrok. No ale teda, že on neplánuje skončiť. Takže nebolo to, že nejak urazili ma fanúšikovia a teraz vybuchol a končím, ale normálne akože povedal, že nebude pred nimi kľačať, toto bol ten jeho termín, že treba fandiť slušne a že verí, že sa z toho otrasú cez tú reprezentačnú prestávku. Faktom však je, že ten tlak na ňo bude narastať, keď náhodou prehajú s Klaksvíkom, tak to bude mať opäť tie transparenty všetky a tie urážky a podobne, takže potom sa uvidí. No. Takže zatiaľ sa zdá, že Vajs zostáva na lavičke Slovana, hej? Môžeme to takto uzavrieť? Určite. Ja som 100% o tom presvedčený, lebo už by aj nehovoril po žrebe, to bolo deň po tom zápase s Arisom Limassol, piatok bol žreb, a už keď bol trochu vychladnutý, tak už sa vyjadroval, lebo na tlačovke v Cypre po zápase s Arisom povedal, že vyvodia sa dôsledky, že sa na to musí vyspať, sadne si s majiteľom klubu, to znamená pravdepodobne s Ivanom Kmotrikom starším, rozdebatujú to a kvázi pripustil možnosť, že odíde. Či už dostane výpoveď, alebo sám z vlastnej iniciatívy dá výpoveď. Nakoniec sa to nestalo, lebo už po žerbe sa vyjadroval k súperom a k ambíciám klubu, teda Slovana, a teda k ambíciám postúpiť. Asi by to nerobil, keby nechcel zostať. A teda bol aj s Podbrezovou ako trener. Otázne je, keby prehrali s Podbrezovou, čo by sa stalo. To by sa ešte viacej jeho tá pomyselná trenerská stolička rozkývala. Ale zase myslím si, že on už je natoľko skúsený borec, tréner, že to preskakal si toľko toho, že nechal sa vyprovokovať tými fanúšikmi, ale potom to dobre, podľa mňa kráľovsky ustal na tej tlačovke, to čo Štefan spomínal, že nebude klačať pred 16-ročnými chlapcami a aj si uvedomuje svoju zodpovednosť, aj ju zobral na seba s tým Arisom, nehádzal ju na hráčov, ale zase vie, že asi sa mu nie, že oplatí pokračovať, ale aj on to berie z toho pohľadu, podľa mňa, že niečo som začal, niekam som to mužstvo posunul, lebo ten posun je naozaj viditeľný. To pri všetkej úcte k predchádzajúcim trénerom,
ak predchádzajúcim hráčom Slovan hrá za posledné roky najlepšie, ako hral. Aj výsledkovo, aj sa na to najlepšie pozerá. Takže odchádzať od tejto rozrobenej roboty sa mu asi nechce. A ešte sa aj ospravedlnil za to, že vlastne reagoval na tých fanúšikov, čo je tiež vidieť nejaký posun. A mne vlastne teraz napadol ten rozhovor, čo mal po zápase s Arisom, tak vlastne ten redaktor mu až tak ďakoval, že ďakujeme, že ste prišli aj po takomto zápase. A on povedal, že prečo by som neprišiel na rozhovor. Že to vychádzalo z tej minulosti, keď niekedy bol aj útočný na novinárov, tak pokiaľ viem, tak sa nič také nestalo, odkedy trénuje Slovan. Teraz, odkedy sa vrátil, že nemá tie konflikty, nereaguje tak prhko, tak znetlivo. Verejne nie. Dokonca ja si pamätám ten ťažký zápas na konci sezóny z DAC, kde vybuchol tréner Gula na tlačovej konferencii. Ja som tam osobne bol a práve Weiss bol ten, kto upokojoval tie emócie, že nechce sa púšťať do hádok, že ho rešpektuje a že musia rešpektovať aj tie výroky rozhodcov, respektíve rozhodnutia. Že naozaj sa ukazuje, že v poslednom čase je tréner Weiss očosi pokojnejší a viac taký. Minimálne pred verejnosťou, na tlačovkách, pred novinármi, určite áno. Akokoľvek to v ňom vrie, aj keď dokázal vybuchnúť na tom zápase s Podrezovou, určite aj v Limassole nechcel by som byť v šatnice spolčas. To musel byť masaker podľa mňa. Ale možno sa mýlim, možno bol pokojný, možno išiel na hráčov pokojne, ale mal z minulosti takú povesť, že vedel vybuchnúť. Vedel vybuchnúť, sami hráči to priznávali, že to tak bolo, aj on to neraz povedal, že to tak bolo, ale teraz už naozaj prezentuje sa ako profesionál. Aj to, čo Števo hovoril, že prečo by som nemal prísť, to sa stalo. Viackrát sa stalo, že poslal kýtku svojho dlhoročného asistenta, aby zhodnotil zápas. On nešiel pred kamery. Asi aj uvedomujúci, že by mohol povedať niečo, čo by verejnosť nemala počuť. No, on vlastne spomenul tých predošlých trénerov, že často nedosahovali tú kvalitu. A vlastne vieme, že aj nemali nejakú veľký priestor na nejakú koncepčnú prácu, lebo tam bol vlastne, že nejaký priemer toho trénera bol menej ako rok. Nejaké priemerné zotrvanie. Len Weiss je špecifický prípad v tom, že on má maximálnu dôveru od majiteľa Ivana Kmotrika staršieho. Oni vlastne smerujú až do 90. rokov, do čas Peter Žalky, vlastne začiatok ich spolupráce. A on vlastne hovoril, že on by ho neodvolal ani len vtedy v tom roku 2012, aj keď bola nespokojnosť tých fanúšikov, keby ten Weiss vlastne sám si nepovedal, že má toho, že má toho dosť toho tlaku a aj tých urážok od fanúšikov a podobne. Čiže ja si myslím, že keď sa aj bavíme, že keby teraz Slova náhodou, že nepostúpi z tej skupiny konferenčnej ligy, ja si myslím, že Kmotrik starší by ho podržal. Už je otázka, že ako by reagoval Kmotrik mladší, tam už vieme aj o tom, aký bol ten Weissov odchod, neodchod vlastne pred rokom. A otázka je, že ako by vlastne Weiss reagoval na ten tlak, lebo samozrejme, keď nie je spokojný ten fanúšik, teraz nemyslím len ultra, ale ten väčšinový, tak ten tréner niekedy to proste sám vlastne položí, ale neviem si predstaviť, že by ho odvolal Kmotrik starší. Ten by ho tam podľa mňa udržal do momentu, kým Weiss sám nepovie, že už nechce. Uvedomujúci aj, že keď niekoho chceš odvolať, musíš mať za neho náhradu. To vidíme teraz premostím na našu ligu v Dunajskej Strede, kde Adrian Gula je jeden špičkový tréner, na slovenské pomery jeden určite z najlepších, ale Dunajskej sa nedarí. Chcú ho odvolať, ale nemajú náhradu. Nemôžu si dovoliť poslať ho preč, kým nemajú adekvátnu náhradu. Čiže aj toto je druhá vec. Nemôžeš odvolať trénera Weissa a nechať akože tú pozíciu otvorenú, nemať trénera. Dobre, chalani, poďme ešte našu debatu, veľmi zaujímavú, na chvíľku presmerovať k Trnave, lebo tam je úplne iná atmosféra ako Slovane, hoci oba týmy budú hrať konferenčnú ligu, tak Štefan, ty si videl zápas, dokonca si bol na predošlom zápase aj v Trnave naživo. Prečo je v Trnave atmosféra úplne iná ako Slovane, hoci oba týmy budú hrať tú istú konferenčnú ligu? No kým vlastne Slovan vypadol s týmom, ktorý bol podobne silný alebo skôr slabší a ešte aj po dosť hanebnom výkone, tak vlastne Trnava vyradila dva týmy, ktoré majú výrazne vyššie rozpočty a násobne vyššiu hodnotu hráčov, vlastne Lech Poznaň a Dnipro, tak Trnava vlastne dokázala taký ten príbeh, ktorý má každý fanúšik hráč, že sme síce slabší, čo bolo aj vlastne vidno na tej nejakej individuálnej kvalite tých hráčov, ale že bojovnosťou, tímovosťou vlastne vyradíme toho favorita. A ako som písal aj v texte, tam je tréner týmu je Trnavčan, kapitán Gašparík, kapitán Mikovič je Trnavčan, potom jeden z lídrov kabiny Procházka je Trnavčan. Takže tam je veľmi silný taký ten to prežívanie toho, že my sme Spartak Trnava. Áno, takže to vlastne, čo by si vlastne aj Slovan asi prial a často je tam vyčítané, že majú akože, to hovorí, že žoldnierov, že tých legionárov, ktorí sa chcú len predať do zahraničia. Tak aj Trnava tam má niektorých takých hráčov, však videli sme, že Savidis napríklad hovoril, že zostane v Spartaku, že to tam sľuboval, myslím, že Mikovičovi a nakoniec išiel do Slovana, keď dostal lepšiu ponuku.
ale taký hráč ako Mikovič, on by v živote neodišiel do Slovana. Že tam si vlastne uvedomujú tú históriu toho klubu. Áno. A vlastne okolo toho sa vytvorila tá eufória. Ešte navyše bol fantastický ten spôsob, akým vyradili Poznaň, že vlastne v prvom zápase boli výrazne slabší. Čo je vlastne opak toho, ako Slovan vypadol s tým Limassolom, že Slovan bol výrazne lepší a v odvete to zbabral. A Trnava bola v Poznaní výrazne horšia, všetci hovorili, že nemajú šancu. A v odvete dal ešte stoper Štetina, dal nožničky, to sa vlastne virálne šírilo, čo v živote by človek nečakal, že sa stane. Videli sme Škrtela, ako to prežíval, že mali veľa takých tých virálnych momentov, ktorým vlastne mobilizovali možno, že aj ľudí mimo ich základňu. No a potom vlastne na zápase s Dniprom bol vypredaný štadión. A povedal aj tréner Gašparík, že síce aj Slovan má skvelú atmosféru, keď má vypredaný štadión, ale že v Trnave je ešte o trošku lepšia. Tak to asi by podpísala možno, že väčšina Slovenska, možno mimo Slovanistov, tí možno, že by nesúhlasili, ale naozaj tam je špeciálna atmosféra na tom štadióne. Takže preto je tam eufória. Tam bude podľa mňa vypredané na každý zápas tej skupiny. Je to celkom možné. Ja som bol na mnohých zápasoch Trnavy, aj na tých ligových a teším sa aj na tie európske. Môžem potvrdiť, že tá atmosféra je veľmi zaujímavá. Totiž to nie sú aktívni len tí ultras v tom svojom sektore, ale naozaj na tých iných tribúnach ľudia žijú, majú tie šály a dresy a sú tam rodiny s deťmi naozaj veľmi často. Aj včera to bolo vidieť v Trnave, takže sa veľmi teším na to. Ja ešte dám možno svoj zážitok, že vlastne keď som išiel na ten zápas s Dniprom, ja som prišiel trošku skôr a videl som, ako sa vlastne zbiehali ako do takého lievika k štadiónu ľudia z celého mesta a naozaj to boli rodiny s deťmi, to neboli nejaký huligén, alebo tak. Neviem čo. Inak to sa deje aj na Slovane, nech sme feru, vlastne tam z Bratislavy chodia vlastne rodiny s deťmi. A ja som mal normálne, že podobný zážitok, ako som mal, keď som bol v Lani na hokej v Montreale, ale že naozaj všetci mali proste šály, mali dresy, naozaj rodiny s deťmi. Na šáloch boli odkazy na 70. roky, keď boli v semifinále vlastne predchodcu Ligy majstrov, že bolo to... Že bol to normálne, že zážitok takých nejakých že európskych pomerov. Že môžeme sa baviť, že tie týmy, že áno, nebol to Liverpool, nebola to Aston Villa, ale ten divácky zážitok, to prežívanie naozaj bolo až také zimomriavkové, by som povedal. Takže odporúčam ísť aj niekomu, kto by chcel vidieť dobrý futbal, či už aj na Slovan proti Lille, ale aj do Trnavy určite. Áno, veď príde Fenerbahče, trnavský veľkoklub, tam je dokonca, myslím, Edin Džeko, Fred, Brazílčan, ktorý ešte nedávno hral v základnej zostave Manchester United, čiže to sú hráči, ktorí O tom sa ani nemusíme baviť, aká tam je kvalita, aký to je obrovský rozdiel v rozpočte. V histórii možno ani nie, lebo však Trnava svoju históriu má, ale ešte by som nadviazal na to, čo Štefan hovoril, že je to naozaj, síce som v Trnave teraz osobne nebol ani na Lechu, ani na Dnipre, ale viem si to predstaviť a veľmi sa teším z toho, že to tak je. Že naozaj, a tak to aj má byť, keď sa hrá európsky zápas. Ja som pochodil tak polovicu sveta, videl som zápasy všade možne, namátkovo vyberiem Barcelonu, Milano. To je jedno, proste na veľa zápasoch som bol a tá atmosféra, to je jedinečné. To vás naozaj pohltí, ako idú ľudia ulicami, cesty sú uzatvorené, utvára sa koridor pre fanúšikov, je zavreté metro, na ktoré čakáte 30 minút, aby ste sa vôbec dostali do toho, do stanice metra a to je zážitok. A zároveň, prepáč, že sa necítiš v nebezpečí. Lebo áno, to mnohí ľudia, tak, ktorí počúvajú alebo čítajú iba o tých zážitkoch negatívnych z ultras, majú pocit, že keď sa v meste schádzajú ľudia s tými dresmi Spartaka alebo Slovana, že musím sa tomu vyhnúť, ale to nie je vždy tak. Donedávna to tak, ale naozaj bolo tu na Slovensku, treba povedať. Už to ako keby nadsluhuje táto terminológia, že je to nebezpečné a áno, vulgarizmy na tých štadiónoch počúvať budeme a budeme ich počúvať asi navždy, ale už to nie je také nebezpečné, že sa bojíte, že vás niekto pichne nožom alebo že vám vybuchne petarda pod nohami. Trúfam si povedať, že sa to posúva k lepšiemu, posunulo k lepšiemu. Akože s výnimkou rizikových zápasov, tak samozrejme, ale tam tiež akože keď človek počúva tie pokyny, tak to vlastne by sa nemal dostať do nejakého nebezpečného niečoho. No a s tým Dniprom naozaj, že vlastne pod našou novinárskou tribúnou bola taká rodinka a bol tam zjavne, že starý otec, potom manželský pár a dve deti a všetci mali šály, všetci fandili, lúskali jadierka. Čiže vôbec, akože bolo to naozaj dobrý zážitok športový. Dúfajme, že niečo také zažijeme aj v ligových zápasoch niekedy. Možno aj pri tých pri tých derby zápasoch.
Takže tak, dobre, ešte si uzavrime túto debatu tým, že čo možno čakať od Spartaka v tej konferenčnej lige? Aj postup? Alebo už to samotné je úspech a všetko na to už bude? Myslím, že Ondro mal taký skeptický bodový odhad. Neviem, koľko si tam typoval, ale nebolo to veľa bodov pre Spartak. Myslím, že som povedal, že 3 až 4 v takom našom súkromnom čete, ktorý máme, som povedal, že budú radi, ak uhrajú 3 body. Stále si to myslím, ale tá atmosféra na Trnavskom štadióne, videli sme, čo to dokáže spraviť. Presne to bol skvelý príklad, čo povedal Štefan, ako slabšie hrala Trnava v Poľsku s Lechom a ako hrala doma. To je tým štadiónom a naozaj verím tomu Gašparíkovi, tomu trenerovi trnavskému, že to bol ich úmysel hrať vonku slabšie ako doma. A to boli prvé jeho slova pred kamerou v tom flash interviu na Trávniku, že takto sa hrá pohár, takto sa hrá na odvetu. Presne tak. Tam dokonca, prepáč, povedal, že vidíte, že tu je plný štadión a že keď je v Trnave plný štadión, tak je možné úplne všetko. No. A to platí aj z minulosti. Ešte si dovolím jednu myšlienku. Tak Lille, ako aj Fenerbahče, pre nich nebude priorita Európska konferenčná liga. Oni budú chcieť v líge sa dostať čo najvyššie a dá sa predpokladať, očakávať, že budú hrať presne naopak, ako to robí Slovan. Že v európske zápasy hrávajú tí najlepší hráči a v lige dostávajú príležitosť hráči širšieho kadra. Tieto týmy to budú robiť opačne, si myslím. Fenerbahče aj Lille budú sa sústrediť na svoju domácu súťaž. Sem síce prídu tie najväčšie hviezdy ako Džeko, podobne, ale nemusia byť v základe a tým pádom rastie aj šanca Trnavy nejaké body urvať a ja budem veľmi rád, keď uhrajú viac ako tie moje pesimistické 3 body. Pokojne sa môže stať, oni už ten Fener raz zdolali pred tými, neviem, 4-5-6 rokov je to dozadu. Prečo nie? Môže sa to stať. Hlavne doma. A Trnava vlastne má výborný príbeh, lebo keď si vezmeme tú kvalitu kádra, tak oni naozaj sa nemôžu rovnať Slovanu a dvakrát ho porazili vo finále pohára. Tak. A nemôžu sa rovnať Lechu Poznaň, nemôžu sa rovnať Dnipru. A áno, teraz tie týmy budú mať ešte vyššiu kvalitu, ale už toľkokrát tá Trnava prekvapila, aj vďaka tomu takticky zvládnutému systému trénera Gašparíka, aj tomu, že ho vie prispôsobiť na rôznych súperov. Ale aj vďaka tomu štadiónu, o ktorom hovorí, že je vlastne špeciálny, že tam sa dejú špeciálne veci, tak sa mi až ťažko verí, že by neuhrali nič. A vlastne to je to, čo vlastne potrebuje, že predať tú emóciu, predať ten zážitok. Že keď tréner povie, že tu sa budú diať špeciálne veci, tak si zvedavý, že čo špeciálne sa tam udeje. Že naozaj, že dokázali to takým spôsobom odprezentovať a prídeš tam a nie si sklamaný. Nie je to, že podviedli ma, že tu sa nič špeciálne neudialo. Naozaj tá atmosféra je mimoriadna. Hráči idú na 100%. To je to, čo sa často vyčíta Slovanu, že Slovan hrá 3 dobré zápasy a štvrtý hrá taký, že odfláknutý často. A v tej Trnave sa akože maká na 100% minimálne v tej Európe. Takže určite budeme fandiť, aby ten pekný európsky príbeh pokračoval. Verím, že aj v Slovane to bude časom o mnoho pozitívnejšie. Sledovali ste podcast v športovej redakcii. Mojimi hostiami boli športoví reportéri Ondro Lauko. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. A takisto Štefan Bugan. Ďakujem a pekne. Ďakujem. Dovidenia.